Že sa živá reč miesto mŕtvej latinskej vo vlasti našej za diplomatickú povýšila, to ako myslím každý za dobré uzná, bo nech mŕtvi pochovajú mŕtvych a živí ostanú žiť medzi živými. Ale tejto zásady cena a platnosť v tom najmä záleží, aby sa živí na pospoltým lepšie a cieľu primeranejšie rozvíjať a vzdelávať mohli, čo je aj hlavná námera veku nášho, že vzdelanosť všeobecne rozšíriť sa namáha. Za slobodou ide vek náš, za slobodou ide vlast naša. V roku 1845 uzreli svetlo sveta Slovenské národné noviny, prvé slovenské politické noviny vydávané v štúrovskej slovenčine pod vedením Ľudovita Štúra. Spolu s literárnou prílohou Orol Tatranský sa stali hlasom národného obrodenia a boja za slovenskú identitu. Slovenské národné noviny zohrali kľúčovú úlohu v uvedomovacom procese slovenského národa pri udomácňovaní spisovnej slovenčiny, zakladaní národných škôl, rozvoji kultúry a literatúry, aj pri upevňovaní národného povedomia. Spolu s Orlom Tatranským sa dnes s právom považujú za klasiku jednu z najcennejších pamiatok slovenského novinárstva. Po vyše 140 rokoch ich vydávanie obnovila Matica Slovenská hneď po nežnej revolúcii ako týždenník. Od roku 2011 ich vedie magister Maroš Smolec, ktorý je od roku 2014 aj správcom Matice. Od januára 2021 vychádzajú opäť ako dvojtýždenník, no ich poslanie zostáva rovnaké. Slúžiť národu, pravde a pamäti. Toto je príbeh novín, ktoré písali slovenské dejiny. Slovenské národné noviny, založené Ľudovitom Štúrom, patria medzi významné udalosti slovenských národných dejín a vôbec celej našej žurnalistiky. Keď Štúr sa vracal z univerzitných štúdií v Hale, zastavil sa v Prahe, kde v kruhu českých vlastencov predostrel svoj plán. A tento plán spočíval v tom, že získa miesto profesora na Evanjelickom liceu v Bratislave, pokúsi sa o mandát poslanca Uhorského snemu a predovšetkým, že založí prvé politické noviny Slovákov. Okamžite ako prišiel do Bratislavy a začal pôsobiť na Evanjelickom liceu, tak paralelne s tým začal pracovať aj na žiadosti o povolenie na vydávanie novín. Nebolo to jednoduché, pretože o všetkom v Uhorsku rozhodovala tzv. Uhorská alebo námestná miestodržiteľská rada. Tej Štúr aj adresoval prvú žiadosť v roku 1842. Uhorská miestodržiteľská rada neschválila Štúrov projekt, neschválila ani jeho druhú žiadosť, ani jeho tretiu žiadosť. 2 roky sa to ťahalo. Samozrejme, že v týchto úradoch sedeli predstavitelia predovšetkým maďarskej aristokracie, ktorí boli neprajní Slovenskému národnému hnutiu a jeho novinám. Takže v roku 1843 sa Štúr obrátil na jej nadriadený orgán, čo bola Uhorská dvorská kancelária vo Viedni. Bolo to veľmi komplikované, ale panovník a respektíve Metternich nakoniec rozhodol, museli to rešpektovať aj Uhorská dvorská kancelária, aj Uhorská miestodržiteľská rada, vydali licenciu a to sa udialo v januári 1845 a v marci už mal Štúr v rukách licenčný dekret a pripravoval ohlas o vydaní Slovenských národných novín a Orla Tatranského. Štúrove Slovenské národné noviny a literárna príloha Orol Tatranský boli postavené na profesionalite redakčného tímu,
čo Ľudovít Štúr od nich doslova do písmena vyžadoval. Okrem toho postavili svoj úspech medzi slovenskou verejnosťou a medzi svojimi čitateľmi na tom, že publikovali pravdivé informácie z prostredia slovenského života a svoje komentáre a hlavne Štúrové úvodníky viedli v nekonfrontačnom tóne. Čiže Ľudovít Štúr nebol zástanca nejakej útočnej žurnalistiky voči predstaviteľom rakúskej monarchie alebo predstaviteľom maďarskej buržoázie, skôr naopak umierneným spôsobom prezentoval život Slovákov v Uhorsku, ich problémy a naopak navrhoval riešenia, ale aj kritickým spôsobom poukazoval na niektoré súdobé otázky a otázniky feudálneho zriadenia. Jeho súputníci nespochybňovali Štúrové vedúce postavenie v Štúrovom hnutí a v národno-buditeľskom hnutí, ale v podstate kritizovali umiernenosť jeho článkov. Oni len nepochopili, ako Ľudovít Štúr, ktorý bol šéfredaktor, vydavateľ aj hlavný redaktor Slovenských národných novín, ten fakt, že vydávať noviny pravidelne, na pravidelnej báze nie je jednoduché, lebo rakúska monarchia mala silné cenzorské orgány. Tam hrozilo pri každom vydaní jednotlivého čísla, že výjdu biele strany. Okrem toho hrozilo aj vysoké pokuty za niektoré útočné témy a útočné články, ktoré požadovali tí radikálnejší predstavitelia Štúrového hnutia zverejňovať. Štúr, ktorý bol celý život chudobným človekom, si nemohol dovoliť riskovať takéto vysoké pokuty zo strany úradov. Slovenské národné noviny mali svoju redakciu v Bratislave na Panenskej ulici v dome, ktorý v súčasnosti už nestojí. V tomto dome si Ľudovít Štúr po návrate zo štúdií v Hale prenajal väčší byt v roku 1840, v ktorom žil. V tomto svojom byte vlastne aj otvoril a prevádzkoval redakciu Slovenských národných novín. Tento byt pozostával z dvoch väčších miestností, kde boli stoly, písacie stroje, papiere, kde fungovali jeho redaktori. Potom tam bola samostatná miestnosť pre Ľudovíta Štúra ako šéfredaktora, vydavateľa Slovenských národných novín. A okrem toho k bytu patrila aj menšia kuchynka a taká pomocná menšia izba, kde fungovala Štúrova najmladšia sestra Karolína, ktorá sa v podstate o Ľudovíta Štúra a o jeho redaktorov ako gazdina starala. Ľudovít Štúr vytvoril systém rubrík v Slovenských národných novinách, ktorý prežil jeho dobu a v podstate funguje až dodnes. Najvýznamnejšou rubrikou Slovenských národných novín boli úvodníky. Úvodníky písal predovšetkým hlavný redaktor Ľudovít Štúr a historických máme zaznamenané vyše 30. Ľudovít Štúr vo svojich úvodníkoch sa zameriaval hlavne na národno-oslobodzovací zápas Slovákov a prezentoval tam myšlienky národno-buditeľského programu štúrovskej generácie. Slovenské národné noviny napríklad uverejnili aj žiadosti slovenského národa, či už z Oravy, z Nitry, ale samozrejme aj z Liptovského Mikuláša v máji 1848. Čiže Slovenské národné noviny publikovali politické programy Štúrovej generácie. Ľudovít Štúr považoval udomácnenie slovenského jazyka ako materinského jazyka slovenského národa na školách, ale aj na úradoch ako absolútne dôležitú vec a o tom písal mnohé úvodníky, aby sa už deti od primárnych základných škôl učili po slovensky, aby slovenčina zaznievala v úradoch aj v kostoloch. Publikoval rôzne národno-hospodárske úvahy. Publikoval články na podporu industrializácie Slovenska, na podporu technického vzdelávania slovenskej inteligencie, aby sa vytvorilo aj ekonomické predpolie pre rozvoj slovenského národa. Lebo samozrejme nielen kultúrou je človek živý, ale aj priemyselnou výrobou a ekonomikou ako takou. Čiže Ľudovít Štúr skutočne vnímal problém emancipácie slovenského národa komplexne aj prostredníctvom ekonomiky. Okrem toho, v tých prvých rokoch, od roku 1845 až 1846, tie úvodníky boli aj osvetového charakteru. Napríklad spustil výraznú kampaň proti alkoholizmu, ktorý bol rozšírený medzi chudobnými roľníckymi slovenskými vrstvami. Propagoval rôzne vzdelávacie nedeľné školy, kde
vzdelávali miestni farári, učiteľia, obyčajných jednoduchých Slovákov, aby vedeli čítať a písať, aby vedeli reagovať na situáciu, aby pochopili, že národ potrebuje svoju pozíciu v rakúskej monarchii, svoju autonómiu a svoju emancipáciu na to, aby dokázal sa presadiť a nezahynul. V druhej fáze Slovenských národných novín od roku 1847 až do roku 1848 už Ľudovík Štúr bol trošku, by som povedal, kritickejší a tvrdší vo svojich úvodníkoch, ako keby aj reflektoval na kritiku svojich priateľov a predstaviteľov Štúrovej generácie a verejne už kritizoval niektoré feudálne nariadenia, chyby monarchie, či už politické, ekonomické. Zamýšľal sa o tom, aby menšie národy v rámci rakúskej monarchie mali väčší životný priestor, čiže publikoval myšlienky federalizácie monarchie. A okrem toho samozrejme aj, by som povedal, na tú dobu veľmi progresívne a liberálne politické názory, ktoré Ľudovík Štúr mal a ktoré prezentoval nielen v úvodníkoch Slovenských národných novín, ale následne aj vo svojich plamenných rečiach na uhorskom sneme, ako bolo napríklad zrušenie nevoľníctva za výkupné pre daného človeka, alebo sloboda prejavu, sloboda tlače a v podstate podpora buržoáznych a liberálnych smerovaní a mimochodom podpora aj maďarskej buržoázie na čele s Lájošom Košutom, ktorým sa potom ale následne dostal do sporu, lebo Košutovci ako predstavitelia progresívnej maďarskej buržoázie neuznávali iný ako maďarský národ v rámci územia Uhorska, čo sa vlastne dostali do sporu s Ľudovítom Štúrom a napriek tomu, že mnohé ich politické názory a politické traktaty boli veľmi podobné, tak v tejto otázke sa rozišli tak, že nakoniec hrozilo, že Ľudovík Štúr tesne pred Levucom 1848 bude nejakým spôsobom napadnutý, možno inzultovaný zo strany týchto ľudí a preto aj nakoniec musel z Bratislavy a z redakcie Slovenských národných novín uísť. Peter Kellner Hostinský a Bohuš Nosák nezabudol, boli najvýznamnejší redaktori Slovenských národných novín, ktorí vlastne celú ich životnosť v nich pôsobili. Doslova do písmena sa obetovali nielen Ľudovítovi Štúrovi, ale hlavne tým Slovenským národným novinám. Napríklad Peter Kellner Hostinský aj nehovoril pravdu svojim rodičom, že prečo prichádza do Bratislavy, vyhovoril sa, aby nemusel ísť na svoje štúdia a tváril sa, že vlastne ide študovať do Bratislavy právo a pritom namiesto toho, aby išiel študovať, venoval sa Slovenským národným novinám. Bohuš Nosák nezabudol, bol zase významný polyglot, ktorý dostal zaujímavú ponuku do Budapešti ísť súkromne vychovávať a byť súkromným učiteľom, čo bolo finančne veľmi zaujímavé, ale napriek tomu to odmietol a išiel pomáhať Ľudovítovi Štúrovi do Slovenských národných novín. Slovenské národné noviny zanikli počas revolučných udalostí v roku 1848. Posledné číslo Orla Tatranského vyšlo 6. júna a noviny 9. júna. 11. júna vstupoval do platnosti nový uhorský zákon, zvyšovali sa licenčné poplatky a samozrejme nebol žiadny záujem, aby noviny pokračovali v svojej činnosti. Takže to vydávanie bolo prakticky úradne nepovolené a bola vyzvaná redaktori, aby sa rozišli. Toto malo však istý predvoj, aj politický, aj ekonomický. Politický bol ten, že Ľudovík Štúr v podstate bol významným predstaviteľom národno-oslobodzovacieho a emancipačného hnutia Slovákov v rámci rakúskej monarchie a samozrejme bol signatárom žiadosti slovenského národa z Liptovského Mikuláša v máji 1848. Tam treba povedať, že Štúr sa už od marca 1848 nezdržiaval v redakcii Slovenských národných novín, keď bol vydaný na neho zatýkač, tak žil mimo hraníc Uhorského kráľovstva. Tým pádom sa Ľudovík Štúr ani nemohol vrátiť do Bratislavy, ale do svojej redakcie, ale odchádza do Viedne. Takže noviny viedli predovšetkým Peter Kellner, Záboj Hostinský a Bohuš Nosák nezabudol, ktorí potom zobrali
keď bola redakcia definitívne zakázaná, aj archív redakcie so sebou a neskôr rôznymi cestami sa dostal do Matice slovenskej. Rovnako žiadosti a rokovania žiadosti sa zúčastnili aj jeho redaktori Peter Kellner-Hostinský a Bohuš Nezabudov, ktorí sa tiež z obavy, že budú zatknutí a že budú perzekovaní, nevrátili späť do redakcie a tým pádom v redakcii ostali dva mladí redaktori, mladší brat Ľudovita Štúra, Janko Štúr a jeho priateľ Ľudovít Dohnány, ktorí nemali až také skúsenosti ako silní redaktori, ktorí noviny dovtedy viedli, ale vedeli písať články, vedeli aj tie noviny nejakým spôsobom potiahnuť, avšak chýbali im finančné zdroje. Po zmene tlačového zákona v podstate bolo stanovené, že Slovenské národné noviny musia zaplatiť 4 000 zlatých ako ďalšiu kauciu na svoje vychádzanie. A to samozrejme vo svojej pokladnici nemali. A teda bolo predvojom a bolo predzvesťou toho, že Slovenské národné noviny nakoniec asi aj kvôli tomuto ekonomickému rozhodnutiu skončia. A v deň, keď vlastne zákon nadobudol platnosť a Slovenské národné noviny mali zaplatiť túto sumu, nebola uhradená, tým pádom Slovenské národné noviny zanikajú. Zanikajú presne po 3 rokoch svojho života. Bolo vydaných 292 čísel na 1168 stranách. Samozrejme, keď sa Slovenské povstanie skončilo po roku 1849, Ľudovít Štúr chcel obnoviť vydávanie Slovenských národných novín. To sa však nepodarilo realizovať. Celé to obdobie 50. roky 19. storočia je známe ako Bachov absolutizmus, kde boli obmedzené základné demokratické slobody a medzi nimi aj vydávanie periodickej tlače. Situácia sa zmenila až po ústavných zmenách, najmä po februárovom patente v roku 1861 a hneď v marci slovenskí národovci obnovujú Štúrovci koncept Slovenských národných novín pod názvom Pešbudínske vedomosti. Na čele tohto projektu stoja Ján Francisci, Štefan Marko Daxner a Mikuláš Štefan Ferjenčík. Diskutovalo sa predovšetkým o memorandovom programe a o slovenských žiadostiach. Redakcia Pešbudínskych vedomostí sa presťahovala v roku 1870 do Martina a tu v novom centre Slovenského národného hnutia sa najprv volali Národné noviny a potom na spomienku Štúra národnie tam pribudlo to epitetum noviny.